sa dnes zbavil svojho auta, už rozmýšľa, že ho čaká Malta. No potom ho lepší nápad chytí, predá zlato, pôjde na Tahiti. Pôvodne tam bola idea iná, no chýba mu finančná disciplína. Žena poženie ma na 100 tu má, keď sa potom vezie domov. Hej, more, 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 keď predáš auto, máš peňazí more. Stropy snov, na srdci je clivo, na nakoniec to spravia pašvare a pivo.